Dnes vám chcem bližšie predstaviť tieto dva zaujímavé autá, na ktoré som narazil pri potulkách Amerikou. Sú to Buick Riviera a Američania ich nazývajú Bowtail, presne podľa tejto zadnej časti, ktorá vyzerá trochu ako loď. A ja som ich už niekde videl v dvoch filmoch. Prvý z nich je Crank, kde hraje Jason Statham a on tam musí mať adrenalín, aby nezomrel. Takže v jednej scéne sa objaví aj toto auto a takto s ním jazdí. V podstate s ním preletí cez obchodný dom. To môžete vidieť, áno, tuná. A potom to tmavšie som zase videl v inom filme. Tam hraje Nicolas Cage. On príde do mestečka a potrebuje odtiaľ rýchlo odísť, takže použije práve toto auto. Ako môžete vidieť, vôbec sa s tým nepáre. Takže tam ma to auto zaujalo asi najviac, preto som sa rozhodol, že si asi jednu zaobstarám. Takže ja som ich zobral obe, jedno nechám v originále a druhé urobíme trošku ako v tom filme, to znamená širšie gumy, lepší motor. Ono to má 7,5 liter, takže je tam dosť výkonovej rezervy a vznikne určite zaujímavé auto.